bratia a sestry, tretia nedeľa po zjavení Krista Pána mudrcom. Témou dnešnej nedele je Ježišovo premenenie. Vidíme Pána Ježiša dnes v sláve, ako sú v bázni učeníci pri ňom. Tento čas, v ktorom sa nachádzame, je časom takej radosti, plesov, fašiangov a pritom my sme vo svojich domácnostiach a ten čas nevnímame radosne. Netešíme sa z neho. Dnes na službách Božích sa stretávame preto, aby sme prežili kresťanskú radosť. Aby sme boli pri Pánovi Ježišovi blízko. Pri jeho sláve, aby nás to naplnilo bázňou, radosťou. Prežijeme tieto služby Bože naozaj s takým požehnaním. Bratia a sestry, služby Bože budú podľa zvyčajného liturgického predspevu. Začneme ich predspevom o Ježiši, tvoje narodenie. Vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí, tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Thank you.
Thank you.
Dnešné sveté nedele Evanjelium Ježišovo Krista, napísané je v Evanjeliu podľa Lukáša v 9. kapitole. Asi o 7 dní po tých rečiach vzal so sebou Petra, Jána a Jakuba, aby súpil na vrch modliť sa. Keď sa modlil, premenila sa mu tvár a odiel sa mu zaskvel bielopol. A hľa, zhovárali sa s ním dvaja mužovia, Mojžíš a Eliáš. A zjavení v sláve hovorili o jeho smrti, ktorú mal podstúpiť v Jeruzaleme. No Petra, vyznajme svoju vieru slovami viery všeobecnej kresťanskej. Verím v Boha, Otca všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím v Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, sedí na pravici Boha Otca všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný.
Pane Ježiši, Tvoje premenenie, nech slúži nám všetkým na spasenie. Keď skúšky žitia nás obklúčia a deň sa stane nocou, buď, Pane Ježiši, záchrancom náš. Nemeškaj a príď k nám s pomocou, aby sme v Tebe spási útočište, mali tu vo viere a tam v nebi v sláve isté. Amen. Božie slovo máme, bratia a sestry, zapísané v Evanjeliu podľa Matúša v 17. kapitole prvých 9 veršov takto. O 6 dní vzal Ježiš so sebou Petra, Jakuba a jeho brata Jána a vyviedol ich na vysoký vrch do samoty. Tam sa premenil pred nimi a tvár mu žiarila sťa slnko a rucho jeho zbelelo ako svetlo. A hľa, ukázali sa im Mojžiš a Eliáš a zhovárali sa s ním. Peter prehovoril k Ježišovi: Pane, dobre nám je tu. Ak chceš, urobíme tu tri stánky, jeden tebe, jeden Mojžišovi, jeden Eliášovi. Keď on ešte hovoril, aj hľa, jasný oblak ich zastrel a z oblaku ozval sa hlas: Toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zaľúbilo, jeho poslúchajte. Keď to učeníci počuli, padli na tvár a náravne sa báli. Ježiš, pristúpiac k ním, dotkol sa ich a riekol: Staňte a nebojte sa. A keď pozdvihli oči, nevideli nikoho, len samého Ježiša. Keď schádzali z vrchu, prikázal im Ježiš: Nehovorte nikomu o tomto videní, kým syn človeka nevstane z mŕtvych. Amen. Toľko je slov písma svätého. Bratia a sestry vo viere v Pána Ježiša, to, čo prežili učeníci s Pánom Ježišom Kristom, je, myslím, že ťažko predstaviteľné. Chcem, aby sme to prežili tak spoločne, aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, tú ťažko predstaviteľnú situáciu. Schýľovalo sa k večeru, keď im Pán Ježiš povedal: Poďte ku mne, vy, traja učeníci. Povedal im, že spolu s ním sa teraz vydajú na cestu. Boli to Peter, bratia Jakub a Ján. Po celom tom dni sú už unavení, ale predsa večer kráčajú do kopca a moc sa ani nerozprávajú. Jedno sa im totiž na myseľ vracia sa tá udalosť takmer spred týždňa, kedy im majster povedal tie slova, že nadíde takýto čas, kedy bude musieť mnoho trpieť, dokonca, že zomrie a potom v tretí deň vstane aj z mŕtvych. Ako je toto možné? Veď oni už boli presvedčení, že sú tak blízko pri tom, aby sa majster dokázal ako pravý Mesiáš. Aby rozptýlený Izrael bol spojený. Aby práve on ich oslobodil z úplaku Rimanov. A predsa, kráčajú do kopca a nálada je pochmúrna, tak ako postupne padá aj šero na celú krajinu. Bezmocné je skľúčenosti z majstrovho prvého predpovedania utrpenia sa nedá rýchlo, natrvalo, dobre zbaviť a vymaniť spod nej. Dokonca Peter, keď ho zobral vtedy stranou, chcel ho od toho odhovoriť. Pane, toto sa ti nesmie stať. Lenže jemu sa to nepodarilo. Pán Ježiš ho ešte za toto aj pokerhal. Na pohoršenie si mi, Satan, lebo nemyslíš na veci Božie, ale myslíš na veci ľudské. Na všetko toto myslia, keď kráčajú ticho do kopca. A v posledných lúčoch slnka ich srdcia sú zaplavené trpkosťou žiaru, temnota sa už rozvieha aj v dolinách, tak, ako sa rozvieha aj v ich smutných životoch, ktorých sa zmráka stmieva. Tá cesta je dlhá, lebo každý je ponorený sám vo svojich vlastných myšlienkach. Pán Ježiš, aj keď si vybral troch spoločníkov, učeníkov, aby šli s ním, aj tak vie, že je na tej svojej ceste osamelý. Aj tak vie, že oni ho nechápu.
Nechápu, prečo jedine cesta utrpenia musí viesť k nebeskému Otcovi. Prečo musia vystúpiť z údolia poníženia. Prečo sa to tam začína, aby potom mohli vojsť raz aj do Božej slávy. Spomína si možno, ako takéto nepochopenia vedeli znášať práve Boží mužovia v písme. Spomína si možno práve na toho Mojžiša, prorokov. Oni boli predsa sami. Dobré je kráčať na vrchol hory. Dobré je kráčať do samoty s Otcom. Tam s ním človek predsa pokraje. Tam predsa človek naberie jasnú mysel, tam naberie pokoj do duše, istotu, odhodlanie do toho, čo má v jeho živote prísť. Už len kúsok je k vrcholu a tam nájde blízko svojho milovaného Otca. A konečne sú tu. A Pán Ježiš ani chvíľočku nečaká, hneď sa ide modliť. Modlí sa celkom odovzdane. Túži nájsť ten smer cesty, ktorá ho prevedie cez jeho ťažkú cestu života. Myslí v modlitbe aj na učeníkov, aby ich viera nezlyhala, aby sa neroztratili, keď bude najhoršie. Aj za nich sa modlí. Pán Ježiš si nič nevšíma naokolo, ako tma sa zhusťuje, ako možno začína ich zvlažovať, dokonca aj rosa. Nič z toho si nevšíma. To krásne ticho modlitby sa preňho rozlieha do široka. A to krásne ticho sa začína odzrkadľovať aj v jeho tvári. Zmenil sa vzhľad jeho tváre. Z tváre mu preniká nebeské svetlo, ktoré mocnie. Už žiari ako slnko. Tá žiarivá plnosť z neho vyžaruje. Svetlo preniká dokonca aj cez jeho šaty, ako by bol v bieloskvejúcom sa rúchu. V tme noci sú učeníci oslepení. Ja som Pána Ježiša Krista. Zrazu ho vidia v novom svetle. Vidia ho akoby z druhého sveta, akoby sa na neho dívali z inej perspektívy, z hora, z neba. V naprostom svetle. Ich pohľad na neho už nie je ničím zastretý. So zatajeným dychom iba hľadia. Nič nevravia. Iba hľadia na tak dôverne známu tvár, ktorá je teraz naplnená Božou slávou. A pri tom pohľade vnímajú príťažlivosť Pána Ježiša. Človek akoby sa teraz už nepohyboval dopredu v čase, ale je priťahovaný akoby inak, akoby v nejakom magnetickom poli k tomu, o čom vie, že ho to celkom napĺňa, že to má zmysel. Božia blízkosť ich preniká radosťou. Prestali v tú chvíľu vnímať priestor okolo seba. Prestal existovať pre nich čas. Hodiny ticho odpočívajú. Božie hodiny ukazujú večnosť. Veď sa práve pred ich očami otvorilo okno do neba. Ako dobre im je tu. Ako sú len šťastní. Najradšej by takto ostali navždy. Je to tak dobre, že sú len tu oni a Ježiš. A zrazu vidia, že nie sú sami. Majster sa rozpráva s Mojžišom, s Eliášom. Prečo títo dvaja tu teraz sa ocitajú? Ide im hlavou. Čo oni majú spoločné? Obom sa počas života Pán Boh zjavoval. Obaja skúsili tvrdosť kríža pre Pána Boha. Napokon však o nich čítame, že obaja uzrali Božiu slávu. Pán Ježiš je s nimi v rozhovore, lebo ich životné zápasy majú niečo spoločné s Pánom Ježišom. Ich veľkolepý život skončil na prvý pohľad akoby nie víťazstvom, akoby nebol dokončený. Mojžiš nedošiel do zasľúbenej zeme. Eliáš odovzdal prorocké žezlo Elizeovi, keď bol vzatý do neba. Na prvý pohľad
nie je evidentné, že by ich poslanie bolo naplnené. A preto aj sa od nich očakávalo, že raz ešte prídu odpovedať. Ešte raz prídu dopovedať, dokončiť, čo bolo začaté. A oni práve teraz sú tu s Ježišom Kristom, aby to začaté sa dokončilo. Aby to, čo bolo v nich začaté, bolo dokonané. Učeníci môžu vidieť, že Pán Ježiš pokračuje v línii starozmluvných súvislostí. Že nie je tu iba sám o sebe. Že naväzuje na Mojžiša, na Eliáša. Preto pred ich očami Pán Ježiš s Mojžišom, s Eliášom v rozhovore zostupuje na také témy, ktoré sú hlboké, dokonca sú temné. Ako by šiel z nejakého kopca dole, kde sa im začína približovať bolesť, kde sa im približuje temnota, dokonca aj smrť, o ktorej nechceme toho veľa počuť, nechceme o nej hovoriť, ale ktorá je v Evanjeliu prítomná. Učeníci by radšej počúvali slova o niečom inom, ale aj tak so zatajeným dychom načúvajú každému jednému slovu, lebo tie slova sú tu a sú v žiare jasu nádhernej slávy a oni sú oslepení. Rozprávajú spolu o tej najväčšej hlbine, o tom najbiednejšom, čo teraz oslaveného Ježiša na zemi čaká. A napriek tejto téme by učeníci chceli zotrvať v tejto úžasnej, pokojnej, veľkolepej chvíli. Preto Peter hovorí, to, čo cítia všetci traja učeníci, majster, tak dobre nám je tu. Urobme tu tri stánky, jeden pre teba, jeden Mojžišovi, jeden Eliášovi. Nádhera tej hodiny a stretnutia nech nikdy neodíde, nech to zostane. Tá nádhera, ktorú vidíme, ktorú cítime, je úplne premožený úžasom, citmi. Ako by ani nepočul svojimi ušami tie fakty, rozhovor Ježiša s Mojžišom, s Eliášom. Ako by mu celkom uniklo, ako ho pred nedávnom chcel odhovoriť od jeho utrpenia, od jeho smrti. Teraz je predsa opäť reč o tom. Ale Peter už vôbec nenamieta na túto tému. On chce zostať na veky. Rád by zostal možno nezvestný pre túto zem, aby mohol byť takto v stretnutí s Pánom Ježišom, s Mojžišom, s Eliášom v nebi, v nebeskej sláve, v plnosti na veky. Tento okamih mohol byť istotne, bratia a sestry, posledným okamihom aj pre Pána Ježiša tu na zemi. Určite si mohol Pán Ježiš zvoliť práve teraz vstúpiť do neba, odísť jednoducho s nebešťanmi, s Mojžišom, s Eliášom. Bolo to tak jednoduché pre neho, aby si zvolil koniec cesty kríža. Ale Pán Ježiš potrebuje práve kvôli učeníkom, ktorí tam sú. Pán Ježiš potrebuje práve kvôli nám, ktorí počúvame Božie slovo, kvôli tej slabej ľudskej viere sa rozprávať o posledných veciach, o svojom zostupe až do samotnej smrti. Pán Ježiš privádza spolu so svojimi učeníkmi tiež nás k tomuto svätému, slávnemu miestu, ktoré v sláve je spojené s krížom. Hovorí o kríži, o tom, že nie je vlastne iná cesta ako cesta kríža, smrti, utrpenia. Preto potrebujeme hľadať trpiaceho Mesiáša, hľadiť na ňo, ktorého uznával aj Pán Boh. A sám Pán Boh sa k nemu priznal. K trpiacemu Mesiášovi povedal, toto je mne, Bohu vlastné. K Ježišovmu rozhovoru v istej chvíli sa totiž pridáva aj sám Pán Boh svojim hlasom. Nečakane, náhle ich v jednom okamihu zastíra mrak.
Nie je to mrak daždivý, je to taký závoj, ktorým sa Pán Boh zahaduje, keď sa zjavuje na zemi. Na Pána Ježiša a na učeníkov zo stredu mraku preniká žiara svetelného zdroja, zaleje ich tajúplné svetlo, ktoré sa podobá na jas, ale zároveň ich zastiera, zároveň je to tieň. Aj jas, aj tieň. Tieto paradoxné veci hovoria o tom, že sú pravdivé, že to nie je vymyslené, že to sa naozaj stalo. A v tomto okamihu zaznieva im hlas hovoriaci: toto je môj milovaný syn, v ktorom mám zaľúbenie, počúvajte jeho. On má právo zastupovať ma na tejto zemi, má právo reprezentovať moju vôľu, vôľu Otca. Ten hlas z neba im hovoril, že Pán Boh je úplne po vôli, čo si Pán Ježiš predsavzal vo svojom živote urobiť. Že je dobré, že pôjde aj do Jeruzalema, aby tam zomrel, lebo tak naplní Otcovu vôľu. Celý čas od začiatku sa od mojej svätej vôle neodchýlil, hovorí Pán Boh, ani napravo, ani naľavo. Celý čas plnil svoju úlohu dobre. Učeníci tohto Ježiša počúvajte. Bratia a sestry, čitatelia Božieho slova, tohto Ježiša počúvajte. Poznáte už jeho učenie. Známa je vám jeho moc. Videli ste jeho skutky. Odhalené teraz pred vami sú jeho zámery. Počúvajte jeho, môjho syna. Keď toto učeníci počuli, tak sa náramne vydesili, báli sa až na smrť, preto rýchlo padli tvárou k zemi. Učeníci sa stretli tentokrát s Božou svetosťou. To v nich vyvolalo hrôzu, báli sa o svoj život. V podobných situáciách, keď sú ľudia s Pánom Bohom tak, s Pána Boha takto vydesení, zvykne sa zjaviť anjel, čítame v príbehoch Novej zmluvy, ktorý ich uisťuje, že majú šancu prežiť. V podobných situáciách. Tu pri nich však stojí Pán Ježiš Kristus a robí to On sám. Pristúpi k ním, dotkne sa ich a povedal im: staňte, nebojte sa. A oni sa pomaly zdvíhali zo zeme, nakoniec naklonili aj svoj zrak k nemu. Nebol to okrem Ježiša už ani, nebol tu už ani Mojžiš, nebol tu ani Eliáš. Nikto iný, iba Ježiš a oni boli sami. Zostali tak sami, ako na začiatku, keď vystúpili na vrch. Zostal už iba Ježiš. Jedine on, iba on je tu pre nich. A on im stačí. On je predsa dôležitý. A oni sú tak zvláštne naplnení radosťou, pokojom. On je predsa ich opora. Netreba teraz k nemu predsa nič pridávať ani z minulosti, ani z budúcnosti. Teraz je tu medzi nami. A je to tak dobré. Nemajú inú oporu, ako je Pán Ježiš Kristus. Nemajú inú oporu, ako život v Pánovi Ježišovi Kristovi. Majú jedine Krista a jedine svoj život. A obe tieto veci sú prepojené, spojené. To je ich návrat do spoločenstva, v ktorom boli aj na začiatku celého tohto príbehu. Návrat do ich konkrétnej situácie života. Bratia a sestry, oni sa potrebujú vrátiť do života, aby nezostali v tej sláve na veky, aby nezostali v tých stanoch. Ale vracajú sa späť na zem, kráčajú do údolia, do temnoty, do reality, k vyhliadke utrpenia a smrti. Bratia a sestry, je to preto,
aby čelili tej realite. Aby sa vedeli pozrieť tvárou tvár k tomu, čo majú žiť. Je dobré, keď prežijeme Božiu slávu, Božiu radosť, Božiu velebu, pri chvále, pri piesniach, pri počúvaní Božieho slova. Je to úžasné. A práve to, čo prežijeme, je potrebné, aby s nami pohlo. Aby nás to zmenilo. Aby sme nezostali v niečom akoby uväznení. Aby nás to posunulo dopredu. Pozrime však na učeníkov Pána Ježiša Krista. V čom sú iní? V čom sú zmenení? Konajú rovnako ako predtým. Ako keby žiadna zmena nebola. Ako keby žiadna sláva Božia, sláva Ježiša Krista, premenenie Jeho nebolo pred ich očami prítomné. Ich správanie sa v ničom nezmenilo, nikde neposunulo. Zostávajú úplne rovnakí. A tak je to nieraz aj s nami. My čítame Božie slovo. My spievame, cítime radosť, chválu. Ako to nami hýbe? V živote pri utrpení. Keď strádame. Vieme, že nám stačí Pán Ježiš Kristus. Vieme, že v ňom je jedine naša opora. Aby sme videli Pána Ježiša teraz inak. Toto je potrebné, aby preniklo do nášho správania. Pán Ježiš Kristus je oslávený. A my, aj keď sme v utrpení a v bolesti, máme myslieť na tú slávu, ktorú sme pri ňom prežili. Pri Božom slove, pri speve piesni. Je potrebné, aby sme si uvedomili, že kvôli nám je to potrebné, aby on zostúpil do hlbín smrti, aby sa vzdal všetkej slávy, ktorá mu patrí. Že to nerobí sám pre seba, nerobí to pre oči učeníkov, ale že to robí pre naše uši, kvôli nám. Aby aj my sme vedeli potom v zápasoch svojho života bojovať. Aby sme vedeli byť zmenení. Aby sme vedeli, že Božia sláva je tým víťazstvom v našom živote. Nesprávajme sa viac tak, ako keby Pánu Bohu nepatrila všetka sláva na tejto zemi. Lebo Jeho slávu sme mali možnosť vidieť. Nemôžeme predsa žiť tak, ako by sa Božia sláva nediala, keď sme ju videli a počuli. Lebo Ježišovo premenenie nie je len vízia slávy toho, ako to bude raz v budúcnosti v nebi vyzerať, ale je to jasne doložené, že všetko toto utrpenie sa odohráva reálne uprostred dejín, že sa odohráva na Pánovi Ježišovi Kristovi a skrze Neho sa toto deje teraz v nás. Ježišovo premenenie je súčasťou nášho života. A my sme týmto príbehom prechádzali nielen preto, že je to zapísané v Božom slove ako pekný príbeh, ale preto, aby sme boli týmto príbehom poznačení, zmenení, aby vidiac Božiu slávu sme cítili, že Pán Ježiš takto koná aj v našom živote, aj keď strádame na tele, na duši. Pán Boh víťazí. Aby Jeho viera v nás pokračovala. Aby sme vedeli, že takto to s našim utrpením tu musí byť na tejto zemi. Lebo aj On sám trpel. A to pre slávu, ktorá je pre nás pripravená. Ktorú v Pánovi Ježišovi môžeme zažívať. Preto naše konanie bezprostredne, bratia a sestry, súvisí s tými vecami, ktoré raz budú sa diať pri každom jednom z nás. To, ako sa správame, to, či sme zmenení Božou slávou alebo nie. To všetko nech sa deje už teraz pri nás v zmene nášho správania, aby raz sme mohli byť účastní aj večnej Božej slávy v nebesiach na samom konci. Amen. Pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste oslavený, ďakujeme Ti,
že Ty si si vybral práve nás, aby sme Tvoje slova počúvali a aby Tvoje slova nás premieňali, aby sme boli dnes iní. Ďakujeme Ti, že môžeme nielen počuť o Tvojej sláve a Tvojej moci, ale že môžeme ju zažívať vo svojom živote. Skrze Tvoje slovo, skrze spev piesni, skrze, Pane, to, čo nám dávaš do života, čo nám robí a pôsobí radosť, pokoj. Takúto slávu a moc máš pre nás v plnosti pripravenú na veky. Za to Ti ďakujeme. Vieme však, že táto sláva súvisí aj s terajšou bolesťou, ktorú cítime. Súvisí aj s trápeniami, ktoré prežívame. A my túžime, aby Ty si sa v nich dokazoval. Prosíme, dávaj nám viery v Teba. Aby sme boli bolesti, trápení, schopnení znášať krivdy, žiale, aj nespravodlivosť a bolesť, ťažobu spojenú s týmto svetom. A to v Tvojej moci. Preto, aby Ty si bol oslavený. Iba s Tebou chceme byť v živote. Iba Ty si ten dôležitý. Iba Ty nám stačíš. Kež si oslavený teraz v našich životoch, raz aj v nebesiach na veky. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Bratia a sestry, príjmite Božie požehnanie. Milosť Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a prítomnosť Ducha Svätého, nech zostáva so všetkými nami, teraz i na veky vekov. Amen.
aby si nám dal poznať, že pri tebe a s tebou je nám najlepšie. Namiesto života v duchu starého Adama premieňaš ho na život plný radosti a požehnania. Keď nám zjavuješ svoju slávu už tu na zemi, do spoločenstva, do ktorého nás povolávaš, zhromažďuješ
bratia a sestry, končia sa služby Božie a naša radosť má byť zjavná aj v utrpeniach, aj v kríži, aj v bolesti, aj v tom, čo práve prežívame. Preto, bratia a sestry, naplnení Božím pokojom, Božou slávou, buďme povzbudení aj z týchto služieb Božích, aj z tohto Božieho slova, aby sme vedeli niesť ťarchu kríža, lebo Pán Ježiš Kristus nám stačí, lebo Jeho sláva je zjavná na nás. Preto, bratia a sestry, prajem vám požehnaný nedeľný čas, aby sme vedeli žiť v Božej sláve, niesť Jeho radosť, Jeho slávu aj v ťažkosti kríža. Pokoj vám.